naší rodiny Somatex nejvíc pomohl v tom, že nám vyřešil spaní. Jo, nám se prostě v novém bydlení spalo opravdu strašně a když ten Somatex jakoby tu vyčistil ten prostor, tak nám se začalo výborně spát. Dostal som sa k Ivanovi Rybianskému. Presne určil body, kde je napríklad krčma, áno, kde sú nepriaznivé vplyvy a tak ďalej. V živote u nás nebol. To samozrejme okamžite rozhodlo a vtedy sme doma povedali, áno, Somatex musíme doma mať. Potom jsme se nastěhovali s touto přítelkyní a pořídili Somatex. A můžu říct, že změny byly výrazné, že jsme i v ložnici mohli najednou spát, byl ten spánek klidnější a my jsme prostě mohli fungovat bez problémů. Takže já jsem o 1 hodine v noci za toho stavu, jak som bol psychického, volal panu Ivanu Rybianskému, ktorý ten telefon zdvihol a ja som mu v úplnej hysterii vysvetlil so slzami v očiach, čo proste sa stalo a že som zúfalý a neviem si pomôcť a už to proste bolí strašne moc. Somatex jsem pořídila kvůli dceři, protože onemocněla závažným onkologickým onemocněním. Vo svojom byte som dávnejšie už mal problémy trošičku s kľudom. Nemohol som nájsť miesto, kde by som niečo nepočul. Sa mu to začalo zlepšovať. Tak som ešte chvíľu počkal a videl som, že to malo faktický úspech, lebo nič iné, žiadne lieky, ani nič iné sa neudialo. Prístroj Somatex bol pri nás stále. Na áre mi ho nedovolili zapnúť, mala som ho vo svojej izbe, kde sú matky, ale už na tej prvej detskej fakultnej, na prvej klinike detskej, tam už sme ho mali v izbe, mali sme ho v Kováčovej a máme ho doteraz. Ja som tam uvidela veľkú zmenu, pretože ja som mala problém s krížami a v podstate už som nevládala chodiť. My sme tam začali prichádzať a oveľa lepšie sme sa tam cítili. V princípe sa odstránili nejaké také tie napätia medzi nami. Toto ako keby sa tam bolo rozplynulo. My sme to predtým nejako nepociťovali, ale viem povedať ten rozdiel, ktorý potom nastal, taký nejaký pokoj a také uhladenie celého toho priestoru. Existuje tady něco mezi tím nebem a zemí, kde se dá zapůsobit a v podstatě kladně ovlivnit energeticky toho člověka. Všechno je to vlastně to umění zhromažděné v tom Somatexu. Zabývám se více jak 12 let, někdo tomu říká léčitelstvím, já tomu spíš říkám odstraňováním příčin chorob a nemocí. V průběhu těch let a spousty klientů jsem přicházel na problém, který se nazývá geopatogenní zóny, psychosomatické, psychogenní a podobné typy zón, které tady existují. Samozřejmě jsem zkoušel mnohé výrobky, které se prezentovaly a prezentují na trhu, ale nebyl jsem s nimi tak spokojen. Čili můj záměr a snaha byla vytvořit si svůj vlastní, který v podstatě tady ukazuji s tím, že po x měsících testování, zkoušek, vývoje jsem si dovolil tento přístroj vám předvést a ukázat a v podstatě vám nabídnout, abyste si sami vyzkoušeli, poněvadž 95% životní energie, kterou člověk získává v momentě spánku. A jestliže máte nebo spíte, nebo jste v prostředí zatíženém geopatogenními zónami, je tato přírodní energie zablokována. Proto je řádově dnes si troufnu říct 70% onkologických onemocnění vyloženě a pouze z tohoto titulu, že člověk spí v geopatogenních zónách a v podstatě, že nemá dostatek energie na regeneraci celého organismu a života vůbec.
Za dobu, co se Somatexy prodávají, jsou jich dneska tisíce od Ameriky, Kanady přes Anglii, Itálii, Československo, kde je jich samozřejmě nejvíc na východ Itálie, Maďarsko, Bulharsko, v podstatě se táhnou až do Ruska. Neexistuje nebo nemám povědomí o tom, že by některý z klientů mu nepomohl nebo měl jakékoliv negativní pocity. Spíše u všech klientů nebo uživatelů Somatexu jsou znatelné a i lékařsky dnes podložené zlepšení zdravotních stavů, až si troufnu říct vyléčení některých chorob přímo jenom a pouze díky Somatexu a zdravému spánku. Takže tím, že geopatogenní zóna je vlastně obecná zátěž toho živého organismu, tak se nedá říct, že geopatogenní zóna znamená konkrétní zdravotní problém. Je to obecně oslabení toho biologického systému. Čili může se říct, že všechny chronické stavy, závažné diagnózy můžou souviset s geopatogenní zónou. Nechci říct, že musí souviset, ale pokud ten člověk opravdu trpí chronickými potížemi, většinou jsou to problémy nebo potíže, které souvisí jednak s hormonálním systémem a jednak s imunitním systémem, tak by se vždycky mělo uvažovat o vlivu geopatogenní zóny. Ta teorie mluví o tom, že například onkologická nádorová onemocnění minimálně v 99% případů jsou spojena i se zátěží geopatogenní zónou. Většinou nebo největší problém bývá tam, kde ten člověk na té zóně spí. A tam potom podle anamnézy, podle typu potíží se dá odhadnout, jestli ta zátěž zónou existuje nebo neexistuje. Velice zjednodušeně řečeno, spánek na zóně znamená spánek nekvalitní. Jsou dva hlavní projevy spánku na zóně. Buď to je to problém s usínáním, s buzením, mohou se vyskytovat noční poty, neklidný spánek, u dětí většinou se to projevuje jako děsivé sny. U malých dětí je typické, pokud spí na zóně, tak že na té posteli cestují. Buď to se otáčí, nebo jakoby utíkají do rohu té postele před tím vlivem geopatogenní zóny. To je jeden typ potíží. Druhý typ potíží je, že ten člověk usne, bez problému usne, naspí hodiny, na které je nastavený, čili ten spánek technicky probíhá úplně bez problémů, ale ten člověk se přesto budí s tím, že má pocit nedospalosti, únavy, rozlámanosti. Pokud je tato anamnéza, vždycky by se mělo uvažovat o vlivu geopatogenní zóny. Geopatogenní zóny lze buď to oslabit, nebo z větší části eliminovat. Schválně říkám, že nemusí dojít vždycky k úplné eliminaci, protože tady se bavíme vlastně o fyzikálních jevech. Ale minimálně výrazné oslabení té zóny je možné. Těch přístrojů za prostě x let vývoje už nebo v práce jsem zažil víc, ale zatím nejlepší zkušenosti mám s přístrojem Somatex, kterým jsem se setkal někdy před 3/4 rokem, před rokem. Mě Somatex přesvědčil z jednoduchého důvodu. Já pomocí tady toho přístroje si můžu změřit zátěž geopatogenní zónou, eventuálně jakýmkoliv typem elektrosmogu, a zároveň u pacientů mohu změřit efekt jejich pozitivního ovlivnění. A Somatex byl zatím jediný přístroj, který při měření mě jednoznačně ukázal 100% efekt. Já osobně Somatex používám, ale používám ho spíše preventivně, protože v podstatě já nemám problém s geopatogenní zónou. Kde z něj mám velice dobrý pocit, to je tady v ordinaci, kde projde velké množství lidí s různými typy nemocí a samozřejmě je to zátěž
A jeden ze somatexů je vyloženě zaměřen na prostory, kde se pohybuje větší množství lidí i s různými nemocemi, kdy ten prostor takzvaně čistí. Mohu říct, že od doby, kdy ten somatex tady mám zapojený, tak jsem daleko méně unavený po práci, než jsem býval dřív. U výrobku nebo u přístroje Somatex po prvním zapojení nebo když se začíná používat, tak zvlášť u výrazně citlivých jedinců můžou být určité reakce, které na přechodnou dobu můžou zvýraznit potíže těch lidí. Většinou ty reakce netrvají než 1 až 2 týdny a dají se zmírnit tím, že ten Somatex se třeba nepoužívá 24 hodin denně. Že se nejdřív používá třeba 2, 3, 10 hodin a postupně se prodlužuje jeho aplikace. Je to úplně stejný systém, jako když budete provádět detoxikaci organismu, tak ten první detoxikační náraz může ten lidský organismus přetížit. To znamená, ta první reakce může být negativní, i když ten výsledný efekt je potom jasně pozitivní. Já doporučuji Somatex tam, kde je jasná anamnéza geopatogenní zóny a kde si tu zátěž vyměřím. A u všech těchto pacientů s výjimkou snad jednoho byl dobrý efekt, u někoho během týdne, u někoho během měsíce, ale ten dobrý efekt se vždycky dostavil. V kronike môjho života sa písal rok 2010, bol taký celkom obyčajný januárový deň. Podvečer som sa s mojím milaným vnukom hrala na zemi na koberci. Chlapec ma chudia nechtiac drgol do citlivého miesta na prsník. Na druhý deň som si tam objavila hrčku, bolela. V rodine nastal veľký zmetok, veľký strach, samozrejme najmä z mojej strany. Utekali sme hneď k lekárovi. Mamografia, sonografia, suché konštatovanie lekára. Milá pani, sa nedá robiť, je to rakovina, určite príde aj k ablácii. Čo to je, prosím vás? Odrezanie prsníka. Viete, čo mám 63 rokov, vtedy som mala 61. Bodaj by nebolo horšie. Pochopiteľne tá správa sa ma strašne dotkla. Týždeň som bola v takej nie malej, ale veľkej depresii. Tie otázky prečo, z akých dôvodov, prečo práve ja, čo zlé som urobila. Našťastie moje najbližšie okolie, môj manžel, ktorý je môjim najväčším priateľom celoživotným, moje deti, tých sa to samozrejme tiež veľmi dotklo, veľmi pomohli. Po týždni som sa spamätala a povedala som si, už tak ideme bojovať, nie som prvá ani posledná. Pomohli mi chirurgovia v Žiline. Behom týždňa som bola na operácii, ktoré sa zúčastnil primár chirurgie a špecialista onkológ práve na prsníkovú onkológiu. Ráno o 7:30 v pondelok som išla na operáciu, na druhý deň o 7:00 ma z nemocnice vyhodili. Ostala mi malá jazvička, takže nedošlo k žiadnej ablácii. Uzliny neboli. Nastali 2 týždne čakania na výsledky histológie. Určite neboli príjemné, ale snažila som sa to možno vtedy aj lyžovačkou, aj zimnými výletmi do prírody a kreslením a kde čím nahrádzať. Tú obavu a ten strach. Výsledok bol celkom potešiteľný. Nemusela som absolvovať chemoterapiu. Som momentálne na hormonálnej liečbe, trvá 2. rok. Cítim sa výborne. Môj syn mi vybavil u pána doktora Bajtoša, ktorý má biorelax, také stretnutie, kde sme mali také isté merania. Rozprával mi o tom, čo mám robiť, ako ísť na detoxikáciu, akú stravu a tak ďalej. A jedno vyšetrenie som bola nútená ísť do takej malej prezliekárne, kde som zbadala také roztomilé, malé, svietiace čudo.
Ako také malé UFO. Krásne to svietilo. Odjaživa som bola tvor veľmi zvedavý, ako nále som z tej prezlikárne vyšla. Hovorím, pán doktor, prosím vás, čo to je? Čo to tam máte? Čo to svieti? Joj, moja, to je taká mašinka. To je Somatex. Čo to je Somatex? Tak mi o tom porozprávali, ja som sa usmiala. Povedala som si, no však takýchto vecí je strašne veľa určite, no ale nedalo mi to. Prišla som domov, porozprávala som našim, čo som videla. Ale sadla som za internet a začala hľadať, komunikovať a tak ďalej. I naďabila som druhýkrát. Prišla som domov a začala som hľadať na internete firmu Somatex. Dostala som sa k Ivanovi Rybianskému a začala som na ňo útočiť mojimi dennodennými mailami, na ktoré mi veľmi krásne a rozsiahlo odpovedal. Vôbec ma nepresviečal, iba mi povedal, na čo to je, z čoho to je, čomu to pomáha. Ale predtým ešte mi navrhol, že ak chce, tak môže náš dom ako prešetriť alebo pozrieť sa na geopatogénne zóny, aby som poslala plán domu. Poslali sme s manželom plán domu, ten spätne prišiel späť, kde boli nakreslené jednotlivé zóny. Bez toho, aby pán Rybiansky u nás niekedy v Žiline videl náš dom, presne určil body, kde je napríklad krčma, áno, kde sú nepriaznivé vplyvy a tak ďalej. V živote u nás nebol. To samozrejme okamžite rozhodlo a vtedy sme doma povedali, áno, Somatex musíme doma mať. Samozrejme vlastním modrý Somatex, ten je práve na tieto onkologické choroby. Mám z neho takú radosť, že po pol roku sme sa stali vlastníkmi druhého Somatexu, lebo náš Somatex by tu cestoval s nami, a keď sme išli na návštevu k Svatovcom na Kysúce na chalupu, tak Somatex nesmel v Batožine chýbať. Keď sme na víkend chodili sem do Terchovej na chalupu, tak takisto sa Somatex zabalil do Batožiny. No tak potom sme si povedali, tak budeme vlastniť aj druhý. Takže v Terchovej na chalupe svieti jeden modrý a doma v byte druhý modrý Somatex. Pochopiteľne, keď som sa dozvedela tú diagnózu, tak som mala ťažké noci, zle som spávala. Potila som sa, mala som rôzne také pocity strachu, obavy o rodinu, o manžela, o deti, o vnúčatá. I keď myslím, že by si poradili aj bezo mňa veľmi dobre. Sú už na to zvyknutí a naučení. Tak tie noci boli ťažké. Ale je pravdou, že keď som sa dostala k Somatexu, to som už ale bola po operácii, bola som na tej hormonálnej liečbe, som na nej doteraz. Tak tie noci boli také pokojnejšie. Lepšie som spávala. Určite svojím spôsobom Somatex pomohol aj pri tom spánku a nesmiem zabudnúť na ďalšiu vec. Mám lyžiarske koleno, celý život lyžujeme, kedy si tie svahy neboli tak upravené, ako sú teraz, čiže sme s radosťou skákali po tých veľkých bubnoch, takže jedno koleno som si načala a veľmi dobre. Dokonca mi hrozí operácia, ktorú odmietam. Nechcem ísť na ňu, pokiaľ chodím a dá sa chodiť. Zakázané mám lyžovať asi 10 rokov a div sa svete, mám Somatex a prvýkrát po mnohých rokoch som sa postavila na lyže a lyžujem. Samozrejme nie obrovské svahy, idem na ten menší svah, ale ešte si pekne zajazdím na mojich krásnych lyžiach a v nových topánkach, ktoré som pred 2 rokmi dostala od svojho syna. No, takže Somatex, třeba když vezmu i v naší rodině, přítelkyni pomohl rodičům, kteří výrazně společně soužití si zlepšili a nám třeba pociťujeme daleko lepší vliv spánků nebo i našich nálad, které v tuto chvíli nějakým způsobem byly také kolísavé, protože toto těhotenství nás nějakým způsobem ovlivňovalo. Mně je změna práce, je tam spoustu aspektů, které nás pozitivně nalaďují a věříme, že díky Somatexu a panu Rybianskému se zdokonalujeme v našich životech. Jsme s přítelkyní vlastně se seznámili a bydleli jsme jinde, ne tady.
A tam jsem bydlel já už dříve a tam Somatex nebyl. Takže s bývalou přítelkyní jsme dokonce nespávali ani v ložnici, kde byla postela se vším všudy, protože se nám tam špatně spalo a cítili jsme ty zóny, které na nás nějakým způsobem působily a nemohli jsme spát, takže jsme spali v obyváku. A potom jsme se nastěhovali s touto přítelkyní a pořídili Somatex. A můžu říct, že změny byly výrazné, že jsme i v ložnici mohli najednou spát, byl ten spánek klidnější a my jsme prostě mohli fungovat bez problémů. Snažíme se Somatex samozřejmě využít naplno, takže když chodíme spát, tak přes noc by se měly ty energie uklidnit, díky Somatexu tomu tak je. A ráno stáváme z 90% odpočinutí. Samozřejmě záleží hodně na tom včerejším nebo na tom předešlém dní, který jsme absolvovali, který byl být náročný pro přítelkyni díky dítěti, který vlastně nějakým způsobem se taky vyvíjí a snaží se poznávat ten svět. A já samozřejmě díky nové práci tak se bývám taky vyčerpaný, nicméně ráno stáváme odpočinutí a vyrovnaní na nový den. Určitě je nám to moc ku pomoci. Mám i svou, i zrovna třeba rodičů od přítelkyně, kteří jsme byli společně teďka na dovolené a oni tam Somatex neměli a my ano. A spali v jiné chatičce a opravdu bylo vidět, že ráno vstávají takový jako unavení, vyčerpaní, ba bych řekl, že mnohdy i naštvaní, kdežto my jsme stávali každý ráno úplně v pohodě, protože jsme sebou si převezli Somatex a stávali jsme v pohodě. A můžu říct upřímně, že když jedeme k rodičům, kteří mají Somatex, tak jsme tam v pořádku a když spíme nedej bože někde jinde, tak naše pocity jsou opravdu jiné. Máme, jak to říct, žaludek na vodě, tak to řeknu přesně řečeno. Žaludek na vodě nás trápí, když nemáme sebou Somatex. No, když se zamyslím, tak i když jsme měli informace od pana Rybianského, že první nějaké jakoby poznatky na nás, jak na těle, tak samozřejmě i v tom domě nebo v tom bytě by měly být něco za 3 hodiny a úplně 100% aktivita by měla být za 24 hodin. Tak já si myslím, že na nás už to působilo někdy za hodinku, protože si vzpomínám, že tehdy, když jsme zapnuli poprvé Somatex, tak se mě hodně roztřepaly kolena. Byl jsem takový jakoby nervózní, skoro bych řekl. A bylo to právě tím, že jsem se podle mě už čistil. Už jsem si ze sebe dostával nějaké ty negativní věci, které i Somatex, i ty psychogenní věci, které jsem v sobě měl, tak jsem se třásl hodně. Pamatuju si, že jsem s panem Rybianským tehdy hodně hovořil, co se to děje, a on říká, vydržte, to jsou právě prvotní příznaky toho, že Somatex funguje. Takže věřím tomu, že spoustu lidí bude mít tento zážitek také a já jim jenom můžu doporučit, aby vydrželi, protože dneska už to je mnohem lepší všechno. Všechny ty energie jsou už někde úplně jinde. Myslím si, že Somatex by měl být v každé rodině, protože už jenom toho, že lidé jsou k sobě hodnější a milejší, by nám velice pomohlo, protože si myslím, že lásky je na světě hodně málo. A když je láska, je i dobrý spánek a je i dobré zdraví k tomu, takže Somatex opravdu do každé rodiny. Já si myslím, že je to hlavně otázka rozhodnutí. Rozhodnout se proto pořídit si Somatex, nechat si určit, který druh Somatexu by pro vás byl ten nejvýhodnější a nějakým způsobem odkonzultovat s panem Rybianským a jak potom nastavit jeho hodnoty, které by měly být právě pro vás a pro vaši rodinu. Takže si myslím, že Somatex by měl být opravdu v každé rodině a měl by mít pomocníkem v té rodině určitě. Somatex jsem pořídila kvůli dceři, protože onemocněla závažným onkologickým onemocněním. My jsme se seznámili s panem Ivanem Rybianským, který tento Somatex vyvinul, a protože už byl úplně na začátku, když dcera onemocněla, a od té doby jsme začali spolupracovat, respektive on nám velice pomohl jako člověk, tak když přišel s tím, že konečně může Somatex vypustit do světa, tak bylo pro mě úplnou samozřejmostí, že ten Somatex si vememe, protože v těchto situacích se člověk chytá úplně všeho. Nechci říct samozřejmě, že by toto bylo něco, čemu bychom nevěřili, protože mezi náma a Ivanem se vytvořila zvláštní vazba, kdy to bylo na bázi maximální důvěry
a víry v to, že prostě dcera se uzdraví a že bude v pořádku, že bude chodit a že bude žít plnohodnotným životem, což bylo pro nás jako velice důležité a hlavně nám to dávalo to světlo. O Somatexu jsem neměla sebemenší pochybnost, protože jsem věřila především Ivanovi, který pomohl moc a moc naší dceři, takže to, že on něco vyvinul a doporučí mi to, tak pro mě bylo úplně to klíčové. Tak jsem vůbec nepochybovala a věřím v jeho účinky, protože zatím je moje osobní zkušenost a moje osobní prožitky. Somatex mi pomohl třeba v rozhodování. Já nechci mluvit o tom, jakým způsobem se projevoval na zdravotní stav mojí dcery, protože to nemůžu hodnotit. Je to pouze subjektivní náhled, ale nemůžu říct, jak se cítila, protože nejsem ona. Ale třeba ten Somatex mi pomohl, nebo respektive celé naší rodině v rozhodování. V rozhodnutí v klíčové otázce, kdy dcera se měla rozhodnout, zda bude volit cestu ozařování míchy nebo nebude, protože nádor, který měla, jí prorůstal do míchy od páteřního kanálu a podle léčebného protokolu součástí léčby bylo i ozařování. A protože jsme věděli, že by to mohlo mít fatální důsledky, protože syn v důsledku po radiační nekrózy míchy přestal chodit, tak o to náročnější rozhodnutí to bylo. A na doporučení Ivana tehdy jsme ten Somatex si vzali sebou, měla jsem ho v kabelce. A když jsme se ocitli na klinice radiologie, tak a řešili jsme konkrétně situaci, kdy to opravdu to rozhodnutí bylo na dceři, ale zároveň i na lékařích, tak jsme dospěli všichni k tomu nejúžasnějšímu řešení. To znamená neozařovat a nebylo to ze strany dcery, že by odmítla léčbu, což je vždycky hodně náročné něco takového udělat, protože máme zafixováno, že ti lékaři mají vždycky pravdu a tak jsme to vyřešili tím způsobem, že opravdu se neozařovalo, všem se ulevilo a vlastně jsem splnila slib, který jsem dceři dala, když onemocněla a když věděla, jak by mohla i dopadnout, protože to celá naše rodina zažila, tak jsem svému slibu ve finále dostála, přičemž jsem si to předtím ani nemyslela, protože jsem nechtěla dělat problémy dceři nám, že bychom nějakým způsobem radikálně tu léčbu odmítli. To jsme prostě nechtěli. Protože přece jenom jako ty lékaře velice respektujeme a ono vždycky všechno souvisí se vším, tak nejde dělat jenom alternativní medicínu a jenom tu praktickou medicínu. Myslím si, že by se to vždycky mělo skloubit, aby to prolínalo a potom je to celkově, ten výsledek stojí za to. Takže spojit vždycky i ty dva protiklady, které se zdají v tu chvíli jako protiklady, ale přitom nejsou. To je jako noc a den, to je to samé. Somatex bych doporučila každopádně. Za tím vším stojí moje osobní zkušenost jak po zdravotní stránce mých dětí, tak i moje osobní zkušenost při řešení různých vztahových problémů, různých věcí, které se kolem mě dějou. Není to o tom, že by člověk těm rozhodnutím utekl nebo že by něco mohl přeskočit v žádném případě, ale děje se, plyne to. Děje se to tak jakoby samovolně, jemně a je to určitě i díky tomu Somatexu. Takže ano, doporučuju.
naše stredisko sa zaoberá alternatívnou medicínou už viac rokov a dlhodobo sme pozorovali, že vplyv geopatogénnych zón na človeka a na jeho zdravie má dosť veľký vplyv. Keď sme začínali s biorezonanciou, tak táto biorezonancia nám tieto geopatogénne zóny zameriavala a nevedeli sme si nejak rady. Používali sme rôzne spôsoby, či už sa dali plechy rôzne do takých v tvare šípky do rôznych izieb, alebo sa dávajú rôzne kamene, ale stále to bolo na nejaké obdobie, bolo to treba čistiť, bolo s tým proste treba stále mať nejakú prácu a nabíjať to, aby sa tie geopatogénne zóny zrušili, čiže hľadali sme niečo a to niečo nám práve poskytol Somatex. Zhruba robíme so Somatexom rok aj pol, myslím, že v apríli minulého roku sme mali prvé Somatexy, ktoré sme skúšali my na sebe. A tým, že sme vyskúšali na sebe, samozrejme, tým pádom sme začali ponúkať aj našim klientom, ktorí po použití teda Somatexu, jednak, že ich zdravotné problémy výrazne začali ustupovať, dostali viac energie, lepšie sa vyspali, čo bolo nemalo dôležité a samozrejme aj celkovo tá zdravotná situácia po mesiaci, keď sme ich kontrolovali, bola ďaleko lepšia. My Somatexy používame v podstate na všetky diagnózy. Naša veková kategória je zhruba, vyšetrujeme deti od 3 mesiacov a strop teda vekový nie je obmedzený. Máme klientov, ktorí majú dokonca vyše 90 rokov. Čiže tá škála a ochorenia robíme, v podstate vyšetrujeme a riešime všetky druhy ochorení, čiže od nejakých problémov s trávením, s dýchaním ostatných až po niektoré vážnejšie, ako aj onkologické stavy, alergické stavy, či to ekzémové, psoriázové stavy. A na všetkých týchto, hlavne u tých ťažších stavov, čo hovorím, ekzém, psoriáza a tak ďalej, bolo vidieť výrazné po mesiaci zlepšenie zdravotného stavu. Ustupovali rôzne opuchy, ustupovali rôzne kožné lézie, tieto veci. Tým, že sme hodne alternatívni, tak používame k tomu aj iné systémy, ale bez ich vyrušenia geopatogénnych zón to vždycky malo podstatne dlhší priebeh. Ako náhle sme začali používať Somatexy, tak ten priebeh sa výrazne zrýchlil a samozrejme aj zlepšil. Čo sa týka zdravotného stavu a polepšenia, volanie sa prítomnosti Somatexu, veľmi významné zmeny sú hlavne pri onkologických pacientoch, ďalej sú to pri pacientoch, ktorí trpia vážnymi chorobami, ako je psoriáza, teda kožnými psoriáza, ekzém a podobné veci. A potom vynikajúci výsledok to má u psychogénnych pacientov, ktorí majú nejaké teda psychické problémy. To znamená, že či už to je skleróza multiplex, Alzheimer alebo nejaké straty inej pamäti a ostatné Parkinson a tieto veci, že vidíme tam, že ten postup tých chorób zďaleka nie je taký radikálny, ako bol predtým. Skôr by som povedal, že u niektorých pacientov zaznamenávame v poslednom období aj výrazné zlepšenie pri týchto vážnych ochoreniach, ktoré sa jednoducho liečiť iným spôsobom nedajú. Hej. Tak čo sa týka spánku, vieme dneska, že žijeme v obrovskom strese a veľmi zle a nezdravo sa stravujeme jedno s druhým, to so sebou prináša teda aj jeden z tých civilizačných veľkých neduhov, čo je nespavosť. Čiže tam, keď vkladáme do toho my náš detoxikačný systém a k tomu priložíme Somatex, takže u tých ľudí behom pár dní sa dostaví ako úplná úľava, či už začnú lepšie spávať, nemajú bolesti hlavy, tie migrénózne stavy sa uvoľnia, ale hlavne dochádza potom k uvoľneniu obličiek a pečene a dochádzajú tí ľudia k takej väčšej pohode, ten stres je na ústupe a v podstate, by som to povedal, to zlepšenie tej životnej kultúry alebo tej životnej pohody je radikálne. Čiže samozrejme je tam ten vplyv Somatexu výborný v tom, že tie geopatogénne zóny vie odstrániť a tým pádom aj to spanie, lebo nie len to, čo som hovoril, ale aj to spanie je jednak, že ľudí okrem hlavy boli chrbtica a takéto veci, ostatné majú problémy, čiže
tým, že sa vyblokujú geopatogénne a somatogénne zóny, tak dochádza k rýchlej úprave týchto zdravotných stavov a tí ľudia v podstate ten komfort začínajú si užívať. Ale je tam dôležité, že vyblokuje sa aj ten stres nejakým spôsobom, nie je tak naháňaný, takže je taká pohoda nastala u tých ľudí. Je to taká harmonizácia, preto sa aj ten somatex volá harmonik. Ja som sa dozvedel o tejto liečbe, o tomto spôsobe liečenia z počutia od mojej sestry, ktorá tu bola s mojim synovcom. A zaujímalo ma to, že by to bolo vhodné pre mňa. V tom období mi najviac z tej mojej zdravotnej stránky vlastne vadilo to, že som pri svojej profesii nemohol dobre používať ľavú ruku, ktorá mi trpla, keď ja učím hru na gitare. A po 1 minúte hrania tá ruka prestala v podstate fungovať, bola odkrvená, bolo ju potrebné proste dať do nejakej takej nízkej polohy, v tejto hornej jednoducho nefungovala. No tak som prišiel sem, spýtal som sa, že či s týmto sa to dá niečo robiť. No pán doktor ma premeral na tomto prístroji, jak to vidíme dnes. No a povedal mi, že ruka je v poriadku, ale že nie sú v poriadku iné veci a že tie iné veci treba riešiť. Tak som si povedal, tak budeme riešiť iné veci, skúsiť to môžeme. No a po mesiaci po kontrolnom vyšetrení sme konštatovali, že tie iné veci sa riešia nejakým spôsobom a pri otázke, že čo je s tým lakťom, tak ja som si ani na ne nespomenul, pretože bol v poriadku. No tak toto je moja skúsenosť ako pacienta. Samozrejme, že medzi tým vyplynuli aj iné veci, tak som bol prekvapený z komplexity vlastne toho celého vyšetrenia, aj celej tej liečby. No a doporučil som to pochopiteľne aj ďalším mojim známym, no a predovšetkým svojej rodine, ktorá vlastne sa na túto liečbu podujala takisto a myslím si, že veľmi sú spokojní všetci. Čo sa týka Somatexu, tak to je samozrejme súčasť tej liečby, ktorú som sa dozvedel od pána doktora. Jednou z tých vlastne súčastí bolo vyriešenie nášho prostredia, v ktorom žijeme denne, v ktorom sa združujeme najviac. Takže doporučil nám prístroj Somatex, ktorý ja osobne môžem zhodnotiť z prvého počutia doslova, pretože vo svojom byte som dávnejšie už mal problémy trošičku s kľudom. Nemohol som nájsť miesto, kde by som niečo nepočul. Na pravé ucho. Zhodou okolností to pravé ucho som si myslel, že nemám úplne ten sluch dobrý. Nebola to pravda, keď ten Somatex sme nainštalovali a spustili, tak po v podstate 1-2 dňoch sa tie šumy, ktoré tam boli, sa stratili. Takže myslím si, že ten prístroj Somatex pre človeka, ktorý to nejak ako nevníma, nepočuje, to asi nevidí, nejak ten vplyv necíti, ale ja som ho vyslovene počul. Neviem prečo. Takže môžem povedať, že to funguje. Ostatní členovia našej domácnosti takisto našli určité uspokojenie a nainštalovali sme si vlastne aj druhý prístroj na chalupu, kam chodíme tráviť voľný čas počas víkendov. Aj tam vlastne tie veci sa nejakým spôsobom urovnali. Dávali sme tam za vinu tomu, že máme v blízkosti vysielač telefónny na kopci. Aj susedia hovorili, že odkedy tam ten vysielač je, že cítia kadečo. Ale po tom inštalácii toho prístroja Somatexu, tak toto sa stratilo. Takže 14. apríla, bola to sobota,
Erik skákal so svojím bratrancom aj so svojou kamarátkou Simonkou na trampolíne. Bol veľmi červený, tak som ho dala posadiť, lebo sa mi zdalo, že že to asi prehnal, ale nebolo to tak. Asi sadol si a po 10 minútach sa chytil za hlavu a strašne ho tam vzadu čosi pálilo. Prielil do domu, otvoril chladničku a chcel si mrazničku a chcel si tú hlavu obchať. Mal strašné pálenie v hlave. Hneď na to sme išli na pohotovosť, no na pohotovosti ho vyšetrili a povedali, že to môže byť aj svalovica a že mu mám dať tabletku, keby sa sťažoval a keby sa stav zhoršoval, máme ísť na detské oddelenie, už rovno do nemocnice. V noci to bolo ťažké, Erik prestal hýbať rukou, veľmi ho ruka bolela, dokonca ju nemohol dvihnúť. A z ruky to išlo aj na nôžku, no a ráno to už bolo veľmi zlé, už sa nedokázal ani postaviť, tak sme išli na tú pohotovosť, vlastne nie na pohotovosť, ale rovno na detské oddelenie. Tam bol vyšetrený, napojený na infúziu, tiež sa nevedelo, čo sa bude diať. Po mojom prosení, aby s ním niečo robili, tak ho dali na CT vyšetrenie. Tam sa nič neukázalo, ale Erik bol už vo veľmi zlom stave, Erik už nedokázal chodiť, Erik mal problém s močením. Potom CT-čku už pani primárka v našej nemocnici skonštatovala, že oni tú pomoc nevedia, tak nám vybavila prevoz hneď v ten večer do Košickej fakultnej nemocnice, kde sa venujú deťom. Tam sme prežili jednu ťažkú noc z nedele na pondelok, ale v pondelok sa Erikov stav úplne zhoršil. Prestali mu fungovať pľúca a pán primár z Ára ho zobral na svoje oddelenie, na Košické Áro a tam bol 3 dní v umelom spánku. A pľúca mu prestali fungovať, polovička tela mu prestala fungovať a bolo to veľmi, veľmi zlé. Tak pánovi Ivanovi som zavolala, no prvý dojem z pána Ivana, ako super. Ten hlas, to rozprávanie, to ako mi to vysvetlil, lebo to, čo som sa ako dozvedela, že čo všetko ako Erik mohol prežiť, alebo v akom stave je, ja som neverila, ja som bola, nie, tomu neverím, to sú nejaké vymyslené veci. Ale strašne veľa rozhovorov sme mali s pánom Ivanom. Rozprával mi o tom Somatexe, presvedčil ma a všetko, čo sme sa rozprávali, všetko ako fungovalo. Povedal mi, že Erik stav jeho sa bude zlepšovať. Aj tak bolo. Verím, ešte raz opakujem, som veriaca, ale verím, že Pán Boh mi dal pána Ivana do cesty. Pán Ivan je Boží človek. Ja som potrebovala tu na zemi takú oporu a pán Ivan a ten jeho kamarát volá sa Marian, boli veľkou oporou. Erikov stav sa zlepšoval, boli krízy, boli i také dni, že išiel veľmi hore, zdravotný stav sa veľmi zlepšil, potom upadol, ale pán Ivan bol stále tým človekom, ktorý hovorí, Erik bude v poriadku, Erik musíte bojovať, musíte vydržať, musíte byť silná. A i tak bolo vlastne. Prístroj Somatex bol pri nás stále, na Áre mi ho nedovolili zapnúť, mala som ho vo svojej izbe, kde sú matky, ale už na tej prvej detskej fakultnej, na prvej klinike detskej, tam už sme ho mali v izbe, mali sme ho v Kováčovej a máme ho doteraz. Ja neviem, myslím, že nám určite aj pán Ivan, aj tento prístroj, ja ďakujem za tú nádej, ktorú mi dával vtedy v tom čase, keď bolo Erikovi veľmi, veľmi zle. Tak ak by som mohla pomôcť, alebo odporúčať, jednoznačne odporúčam Somatex, odporúčam pána Ivana, odporúčam sa s ním ako skontaktovať a rozprávať sa s ním o tom. Verím, že vám všetkým,
ktorí požiadajú o pomoc, pomôže. Môj svaťo, sme došli z dovolenky a môj svaťo bol veľmi zle na tom zdravotne a Juro ako môj zaťko hovorí, že bol ako otec, má síce 92 rokov, ale že bol ako zdravotne veľmi zle a že nevedia mu nič zistiť a že tak doslova na vidom oči chradne. A pritom to je lekárska rodina, aj oni sú lekári. A chodil po všetkých vyšetreniach, nič mu nenašli, ale proste išlo to s ním dolu vodou. A ja som povedal, tak jedine je, že mám to súkromného lekára a nech sa to ide pozrieť na ňo, že teda, či mu nevie ešte on pomôcť. No. Tak keď tam prišiel, tak zistil, že má doma veľmi zlé geopatogénne zóny. Tak ja som na to pozrel, som o tom počul, lebo aj mne to bolo raz tak povedané. Tak sa to zariadilo, že sa objednal ten Somatex, ja som o ňom doposiaľ nepočul. Objednalo sa to a som sa porozprával s doktorom Bajtošom, teda, že čo a ako okolo toho. Poslal to poštou, nebol s tým problém, zapali sme to, ale oni to vypínali, nie na celý deň to mali zapaté, tak pýtam sa na tretí, na štvrtý deň, že nie je ešte nič vidieť. A keď tam prišli Juro ako syn, tak hovorí, ale oni to mali vypaté, že keď sú není prítom, hovorí, to je treba mať stále zapaté, či ste prítom, lebo nie. Proste tak to bolo naordinované, ne? Tak potom si to zapali a zhruba na 5. deň už Olinka, ako jeho manželka, mi volá, že už sa mu to zlepšuje, lebo nemohol už ani o 2 krivicách chodiť, doslova už pomaly vodili. No. Sa mu to začalo zlepšovať. Tak som ešte chvíľu počkal a videl som, že to malo faktický úspech, lebo nič iné, žiadne lieky, ani nič iné sa neudialo. No a mne bolo tiež jeden čas povedané, že mám doma zlé geopatogénne zóny. Jeden nezávislý človek, ktorý sa mi pozrel do očí, povedal, že vy máte zlé geopatogénne zóny doma. Tak mi to vysvetlil, že on to vidí v tých očiach. Tak som si tam potom zavolal aj ja do tej Žiliny a som sa pýtal, že či mi to vedia zmerať a on hovorí, že to by bolo najlepšie, keby som prišiel do Žiliny. Tak s manželkou reku, poď aj ty a ideme sa pozrieť. Prišli sme tam a samozrejme zistili mi, že mám doma zlé síce, ale nie až natoľko zlé, jak mám na nejakom inom mieste. Proste, že tam je to veľmi zlé a to je... Ja sa iba v práci zdržujem a doma potom, teraz nechodím. No, takže to bude teda práci a to je... Tam mi povedali, že mám v tej stupnici do 10 až 9. Doma mám iba 4. Tak som bol z toho taký vyvalený. A hovorím, keď bolo treba, no tak som zobral aj jeden, aj druhý. Ten Somatex, s čím som nerátal. Ale prišli sme domov, došiel som do práci, zapal som to hneď ten prvý deň, že aby sme to okamžite zapali. Tak zhruba nejakú tú pol 2 hodinku som sa zdržoval v práci. Došiel som domov, tam som zapal ten druhý a som si to nejak neuvedomal, tie ostatné prípravy sme robili, akože až od pondelku budeme robiť. A v noci, ja som sa budieval od bolesti na bolest toho kolena, čo som tam hlavne kvôli tomu akože išiel. A to trvalo nejakých 10 rokov, tá bolesť. Ale to bolo postupne, začalo to tak jemne, až to išlo do takých bolestí, že vlastne už to bolo kruté, že v noci ma to normálne budilo, keď som bol zle napolohovaný, tak som sa zobudil, musel som prepolohovať nohu a tak. Na tú prvú noc, jak sme si láhli, tak som si proste spal, až zrazu som sa nejak zobudil a vtedy som zistil, že nič, tak som si chytil koleno a keď som si ho zmačkol, tak som zistil, že ma bolí, aha, tak mám, lebo od strachu som myslel, že nemám nohu, lebo som nič necítil, každú noc som si ju prekladal, vankúš alebo paplon medzi toho a tak, aby to nebolo. No tak som bol z toho úplne taký akože vyšinutý trošku, že ak je to možné, že to už prvú noc a niečo také, ale pomohlo to proste, zabralo to a takto to funguje. No a už potom som si tú mozaiku poskladal vlastne, že odkedy som tu v tejto práci, nejakých tých 10 rokov, kedy ma začala to koleno pobolievať až do týchto bolestí, že sa mi to stále len stupňovalo. A vlastne na tomto mieste, že sa dlhšie zdržiavam. No a teraz zhruba asi tých 10 rokov ja som nespravil dreba, dneska ho bez problémov spravím. Takže asi toľko k tomu. Způsobů, jak odstranit geopatogenní zónu, je vícero. Jsou způsoby, kdy se třeba odklonuje ta zóna, vytlačuje se z toho místa, říkám jsou různé přístroje,
který se na to používají. Já sám jsem vyzkoušel několik odrušovačů geopatogenních zón, s některými jsem byl spokojen, s některými ne. A víceméně jde o to, že ta účinnost, tu si člověk musí vyzkoušet sám, jestli mu to vyhovuje, jestli se v tom cítí dobře. Co se stává, vlastně, když ten Somatex se zapne, když jakoby si ho člověk pořídí, tak tam se stává to, že třeba lidi bolí hlava nebo je jim špatně, ale to jsou víceméně nějaké počáteční adaptační problémy, které musí proběhnout. A třeba teď kamarád si to pořídil a říkal, že on necítí vůbec nic, nemá s tím žádný problém a jeho žena to cítila a měla s tím nějaký problém, právě třeba ty bolesti hlavy a to většinou po nějakých pár dnech ustoupí a už ten člověk se cítí líp. A vím, že to probíhá u dost lidí, jakože tam nějaký ty adaptační problémy nastávají. Tak naší rodině Somatex nejvíc pomohl v tom, že nám vyřešil spaní. Jo, nám se prostě v novém bydlení spalo opravdu strašně a když ten Somatex jakoby to vyčistil ten prostor, tak nám se začalo výborně spát. S čím souviselo i to, že vlastně třeba žena v pokročilém těhotenství najednou udělala mnohem víc práce a nebyla unavená. Já jsem udělal víc práce a tohle to bylo vlastně pro nás to nejdůležitější. S tím, že se i cítíme mnohem líp v pohodě po zdravotní stránce. Těch Somatexů je vícero. Ta základní řada má Somatex Harmony, což je přístroj, který dokáže udržet geopatogenní zóny, psychogenní zóny, to kosmické záření, takový základní. Potom je Somatex Harmony bílý, který je vlastně 5krát silnější než ten Harmony a ten se používá do takových center, jako máme my, nebo do masáží, do škol, do firem, kde prostě je větší jakoby, pohyb lidí a kde ta intenzita vlastně toho znečištění těma psychosomatickými věcmi je větší. A potom jako třetí druh Somatexu je Somatex Harmonie, který v sobě má vlastně frekvence i mikroorganismů, tudíž v řádu, já nevím, třeba 2-3 měsíců to působí na ty mikroorganismy v těle, které vlastně přestávají v těle vlastně škodit. No a my třeba máme od výrobce udělaný speciální Somatex Harmonie Plus, který je speciálně určený vlastně pro ten náš plazmový generátor, tak aby to odrušilo elektrosmog z toho přístroje a zároveň zlepšilo ty jeho vlastnosti. Potom ještě jeden druh Somatexu, který je Somatex zlatý, ale to je víceméně až pro člověka, který má nějakou zkušenost s těma Somatexama, už ví, co to je a už se nějakým způsobem pročistil. Tak moje zkušenost se Somatexem je jenom pozitivní, protože určitě jako každá máma vnímám hodně to, kolikrát se za noc dítě zbudí. A je rozdíl, když se dítě zbudí 10krát za noc, opravdu, že nemůže spát a že ho něco ruší a cestuje po postýlce. Nebo když se zbudí jenom 2krát za noc a ráno je odpočatý, máma je odpočatá, celá rodina je vyspalá. Takže nám Somatex pomohl v tom, že máme relaxaci a větší uvolnění, ráno se těšíme na další den a jsme v pohodě. Tak my sme sa zoznámili so Somatexom cez jedno vyšetrenie biorezonančné, ktoré bolo v Žiline u pána Bajtoša. A on nám vtedy odporúčil Somatex vyslovene pre naše osobné alebo rodinné účely, pretože tam identifikoval nejaké jednak geopatogénne vplyvy nášho domu a rôzne iné okolnosti. No a vtedy sme si vlastne ten Somatex kúpili a v princípe ten prínos my sme cítili v priebehu týždňa, 2 u nás doma, ako v rodine. Prínos Somatexu by sa dal rozdeliť na takých viacero kategórií. Vždy je to nejaký osobný prínos, pretože každý človek má zrejme nejakú, nazvime to nejakú zdravotnú výzvu. Hej, či je to nejaký konkrétny problém s nejakým konkrétnym orgánom, alebo niekto iba, ja neviem, sa cíti byť unavený, alebo tak ako napríklad v prípade mojej manželky, ona na tom bola tak, že ona o 9:00 proste odkvecla, ako sa u nás na Slovensku hovorí, nemala absolútne žiadnu energiu, všade zaspávala,
hej, a naozaj ako problémy, opuchali jej nohy a tak ďalej, hej. Ja som teda osobne sa priznám, nemal nejaký špecifický problém, ale aj mne Somatex pomohol k takej tej, ja by som to povedal možno k takej celkovej psychickej vyrovnanosti, k takému kľudu, k takému vnútornému pokoju by som to identifikoval. Ja osobne musím povedať, že u nás Somatex spôsobil také ako, že z toho domu sa stal viacej domov. Hej. Naozaj vnemovo, proste my sme tam začali prichádzať a oveľa lepšie sme sa tam cítili. V princípe sa odstránili nejaké také tie napätia medzi nami. Toto ako keby sa tam bolo rozplynulo. No a keď sa na to pozriem, napríklad z hľadiska, to je konkrétna skúsenosť s mojou mamou, kde takisto na odporúčanie pána Rybianského máme ponúkli ten Somatex a oni ho bez problémov akceptovali. Musím povedať tomu, že moja mama je druhýkrát vydatá, môj otec zomrel relatívne mladý a bol tam problém v tom vzťahu. Proste trvalé napätie, také tie bláznivé obviňovania a no proste nedobrá atmosféra. No a tam nám bolo jasné, samozrejme to sme nekomunikovali priamo tým dvom ľuďom, že buď to tam ten Somatex dá do poriadku, alebo tí dvaja ľudia pôjdu od seba. Chvála Bohu, to išlo tou cestou toho, že dnes tí ľudia žijú úplne inak. Proste oni komunikujú, oni si navzájom pomáhajú, podporujú sa a v princípe sami nevedia, že prečo. Hej? Akceptovali to, že majú ten Somatex zatvorený v skrini, tam je zapnutý, oni ho nevnímajú, ale proste funguje tam. Hej? Takže toto by som videl ako také tie dve oblasti. No a špecificky v tých študijných centrách Basic, tam, kde sa tie Somatexy nainštalovali, tak vo všeobecnosti bolo vidieť nárast, my tomu hovoríme ohlasov, a takisto potom vlastne z tých ohlasov samotných registrácií, tak to volajú dievčatá. Že príde niekto, ozve sa na leták alebo na inzerát, potom sa s ním spraví vlastne taký ten pohovor, taký ten vstupný a na základe toho sa potom vlastne ten študent, to dieťa zaregistruje na určitý počet mesiacov, kedy potom do toho študijného centra proste začne chodiť. A toto, v podstate všetky tieto tri vplyvy sa dajú vzťahnuť na nás, ako ľudí, ktorí sme vo vnútri, ale takisto potom aj na tých ľudí, ktorí sem prichádzajú. A my keď sme išli prvýkrát na to biorezonančné vyšetrenie, tak, a bol nám ten Somatex odporúčený, tak my sme sa tam potom vlastne po mesiaci vrátili v podstate ako na kontrolu. A okrem toho teda, že sa zlepšil zdravotný stav u mojej manželky jednoznačne, ale samozrejme ona potom ešte pokračovala aj v tom, nazvime to nejaká taká všeobecná očista toho tela, nejaká detoxikácia. Ja som bol hneď po tom mesiaci v podstate v poriadku, ale my sme si dohodli, lebo naša dcéra dlhodobo sa sťažovala na problémy proste so stolicou, veľmi proste ťažko chodila na záchod, mala bolesti a tak ďalej. A my keď sme tam išli po tom mesiaci na kontrolu, tak sme si dohodli, že či môžeme zobrať aj našu dcéru. A samozrejme, ako dalo sa to, pretože sa to naplánovalo. No a v podstate, keď pán Bajtoš vlastne prešetril tú dceru cez tú biorezonanciu, tak v podstate on vtedy skonštatoval, že my sme tam v tom decembri ten prvýkrát neboli kvôli sebe, ale kvôli nej. Že ona mala dosť vážny problém s hrubým črevom a neviem, či viete, ako to pán Rybiansky posudzuje na tej škále chorobnosti od 0 po 360, tak ona bola vtedy, keď sme tam my boli v decembri na nejakej 350 alebo 340. A keď sme tam išli o mesiac, keď išla už aj ona na vyšetrenie, tak tá jej chorobnosť klesla na nejakých, myslím, že 170. A ona o tom vlastne ani nevedela. A toto ten Somatex spôsobil za ten mesiac. A dnes to má už Lenka, teda dcéra, úplne akože v poriadku. Ja rozumiem tomu, že väčšina z nás je vychovávaná veľmi nejakým spôsobom racionálne a potrebujeme určité fakty, potrebujeme veci nejakým spôsobom, aby nám boli vysvetlené na základe nejakých fyzikálnych zákonov a tak ďalej a tak ďalej. V momente, keď sa dostávame do oblasti, ktorá je veľmi ťažko popísateľná nejakými nástrojmi prírodných vied. Hej. Ja som pôvodným vzdelaním elektrotechnický inžinier a ja som vždy hovoril, aj keď sme robili s počítačmi a tak ďalej, že sú veci medzi
nebom a zbernicou, ktoré sa veľmi ťažko vysvetľujú nejakými fyzikálnymi zákonmi. A ja si myslím, že Somatex je zariadenie, ktoré práve spadá do tejto kategórie. A to, čo by som možno iba odporučil ľuďom, aby napriek tomu, že možno nerozumejú celkom tomu, že ako to funguje a čo je ten princíp, aby proste si dali šancu a vyskúšali to. Je to niečo pravdepodobne o nejakej rezonancii, o nejakých frekvenciách, o nejakých tokoch a keď sa o tom sami presvedčia, ako to začne na nich pôsobiť, tak myslím si, že budú veľmi pozitívne prekvapení. K Somatexu som sa dostala na základe odporúčania, pretože už asi 30 rokov riešim jeden zdravotný problém, ktorý neviem vyriešiť, alebo ktorý som doteraz nevedela vyriešiť a všetky medicíny, ktoré som skúsila, tak zlyhali. Tak na základe odporúčania od ľudí, ktorí už mali skúsenosť so Somatexom, tak som išla touto alternatívnou cestou a Somatex som si kúpila, pretože mi to prišlo ako jediné východisko, že ešte sa môžem niekde dostať s tým svojím zdravotným problémom a výsledok bol ten, že nejde to veľmi rýchlo, pretože tie problémy sú už tak dlho zakorenené, že to chce nejaký svoj čas, ale Somatex mám 4 mesiace a vidím veľké výsledky. Tiež som bola na vyšetrení u pána Bajtoša v Žiline a tam vlastne celá tá procedúra, ktorú som absolvovala, tak bola podporená Somatexom. A na základe toho, že sme sa rozprávali o mojich zdravotných problémoch a pán Bajtoš veľmi presne vedel pomenovať tie veci aj na základe konzultácií s pánom Rybianským, ktoré mám a ktoré by som mohla týmto odstrániť, tak ja som neváhala ani chvíľku, hej, bola to len otázka pár týždňov, kým som sa k tomu Somatextu dostala. Objednala som si ho, nainštalovala a funguje. My sme najbližšia rodina traja, manžel a ešte dospelý syn, ale bývame v takom dvojdome, ešte aj s mojou sestrou a s rodinou. Tak prvé, čo bolo, tak tie vzťahy boli vždy dobré, ale sú oveľa lepšie, ako boli predtým, než k nám prišiel Somatex. Ďalšia vec je, že pán Rybiansky aj pán Bajtoš nám dali takú informáciu, že v našej domácnosti sú nejaké bytosti, ktoré tam nepatria. Tak my sme to predtým nejako nepociťovali, ale viem povedať ten rozdiel, ktorý potom nastal, taký nejaký pokoj a také uhladenie celého toho priestoru. Čo sa týka mňa osobne, tak ten Somatex spôsobil to, že vždycky, keď som išla niekde k nejakému novému klientovi alebo čokoľvek, som dostala nejakú novú zákazku, poviem to tak som mala z toho také, akoby, ja neviem, či väčšie obavy, alebo proste také nejaké stresové situácie mi to vyvolávalo a išla som tam, bože, ako to bude a bude to dobré a čo s tým a neviem čo. Teraz sa samozrejme tiež zodpovedne na to pripravujem, ale proste idem a myslím si, že to zvládnem. Není to také, nezväzuje ma to tak strašne a je to taká väčšia pohoda. Viem to lepšie zvládnuť a viem to ľahšie zvládnuť. Neviem povedať za tých žiakov, ale viem, že chodia k nám veľmi radi, s nadšením a čo je výsledok proti tomu, že ten Somatex predtým nebol a teraz je, tak je to to, že tí žiaci sú u nás dlhodobo. Sú u nás oveľa dlhšie obdobie, ako boli na začiatku. Predtým, keď sme nemali Somatex, tak sme uzatvárali tie naše kontrakty s tými klientami alebo študentami, ja neviem, na mesiac, na 2. Teraz je to tak, že k nám chodia aj pol roka. Napriek tomu, že by nemuseli, že už tie výsledky sú také, že by si vonku vedeli poradiť aj sami, tak oni ešte stále stoja o tú našu podporu a prichádzajú znova. Máme študentov, ktorí minulý školský rok k nám chodili 5 mesiacov a už keď končili v júni, tak samozrejme s radosťou odchádzali na prázdniny, ale už vtedy avizovali, že k nám budú chodiť minimálne celý tento školský rok. Čo sa predtým nestalo nikdy. Jedna vec je, že sú situácie, ktoré naozaj sa týkajú len učenia a riešime vyslovene len tú učebnú stránku. Ale chodia k nám deti, kde vidíme, že majú ešte aj iný nejaký problém, ktorý nedokážeme my zvládnuť a nedokážeme im nejako pomôcť a nesúvisí to s učením. A aby sme to podporili, aby im ten život nejako išiel ľahšie, tak nemáme problém s tým, aby sme im povedali o svojej skúsenosti. Ten Somatex máme aj tam v Basicu na viditeľnom mieste, to znamená, že častokrát padajú otázky, že čo to tam vlastne máme a tak sa dopracujeme k tomu, že povieme, že je možnosť, ako by ešte mohli ľahšie zvládnuť svoj problém a už sa stali prípady, kedy si naozaj ten Somatex zakúpili a fungujú veľmi fajn.
dostala prvýkrát v študijnom centre Basic. A bol tam a v podstate ja som tam uvidela veľkú zmenu, pretože ja som mala problém s krížami a v podstate už som nevládala chodiť. To bolo očividné, na mne to všetci videli, že som chodila nakrivo a nedokázala som už, v podstate chodenie mi spôsobovalo bolesť, nie je to ešte nejaký šport. A v podstate keď som bola v tých priestoroch, kde bol Somatex, tak som tu bolesť nemala. To bolo prvýkrát a zbadala som to s tým, že keď som už vystupovala k sebe domov v električke, tak tá bolesť sa celá vrátila a v podstate som zažívala také dni, keď som pracovala, mi bolo dobre, ale keď som už bola doma, tak to celé, tá bolesť tam bola. Takže na základe toho vlastne som zistila, že ten Somatex potrebujem aj domov. A ja žijem sama, takže som si kúpila ten Somatex domov. V podstate som minulý rok v decembri si ho kúpila byt a ja som sa tam necítila dobre. Naozaj, že som bola taká, že Pane Bože, mám konečne vytúžený byt po strašne dlhej dobe a čo teraz tam budem robiť? Ako samozrejme, predať som ho nechcela, ale v podstate Somatex vyriešil aj toto. Jednoducho v tom byte sa cítim veľmi dobre. Už jednoducho tam necítim vplyv tých ľudí, čo tam boli predtým, ich energiu a ja neviem vám opísať čo, ale jednoducho niečo, čo mi tam vadilo, čo tam ostalo po nich ako keby. Somatex na žiakov a študentov pôsobí tak, že sú pokojnejší a nenesú si tú zlú energiu od učiteľov, od žiakov, ktorým nadávajú, že nie sú dosť dobrí, dosť múdri a že nie sú schopní vlastne v živote uspieť, oni im tým hovoria, tak vlastne nechajú tú energiu za dverami, tú zlú a tu prídu s tou dobrou, s tú silnou, aby mohli zlepšiť to, čo treba. Takže sú schopní naozaj aj nedoniesť to zlé a neposúvať tú zlú energiu na mňa alebo ju tu nenechať, keď tak tá energia odíde preč. To začala životnou peripetiou, ktorá sa nám stala v rodine. To znamená, že naša novorodená dcerka Alžbieta vyskytol sa problém, ktorý bol diagnostikovaný v Kyjovskej nemocnici tým, že sme navštívili pani primárku Neduchalovú v kojeneckom ústave a jej sa zdal proste farba jej pokožky nejaká zvláštna, strašne moc oranžová alebo červená, tak nám urobila odbery s tým, že sa zistilo, že dcerka má abnormálne vysokú hladinu fetoalfa-proteínu jedničky, což za normálnych okolností asi je jeden z prvkov a príznakov toho, že ľudia majú nejaký druh rakoviny alebo leukémie. Pokiaľ sa ten prvok vstrebáva alebo zostáva rovná tá hladina, tak údajne je to ešte dobrý príznak. Pokiaľ sa zvyšuje, tak je to špatné. Takže takto sme boli informovaní, což samozrejme nás zasiahlo. A z toho dôvodu boli hospitalizované jak moja manželka, tak dcerka v Kyjovskej nemocnici. Cez to všetko, že je ako doktor medicíny, tak proste sa stalo to, že chytila nejakú laktačnú psychózu a s obidvomi bol problém zrazu. Ja som bol sám doma. To prvé vyšetrenie prebehlo, myslím, v stredu a to ďalšie vyšetrenie malo prebiehať v pondelok, což bolo asi 5 dní a nekonečný čas čakania na výsledok. No a ja v zúfalstve, pretože sme práve robili koncert charitatívny pre kojenecký ústav, som to konzultoval s pani primárkou, ktorá ma upozorňovala na to, že to môže dopadnúť aj špatne a môžeme o dcerku kľudne prísť a aby som bol na to nachystaný, že manželka Ilona je akoby v rukách už doktorov a je pod práškami a proste sa snažia zastaviť mlieko a tak ďalej, aby keby bol nejaký prúser, aby boli nachystané obidve na to. Takže ja som s tým nejak žil, fungoval, ale nedalo mi to, tak som sa spojil so svojou veľmi dobrou priateľkou, pani Andreou Homolovou, což je jedna z najlepších astrologičiek asi na svete. A preberal som to s ňou, pretože som naivne myslel, že mi dá nejaké vysvetlenie z húry alebo podľa planet. Ona hovorí, že tieto veci nezdeľuje, že ich proste neoznamuje, ale že mi dá telefón na človeka, ktorý mi možno dokáže pomôcť. Hej. Takže ja som o 1 hodine v noci
za toho stavu, jak som bol psychického, volal panu Ivanu Rybianskému, ktorý ten telefon zdvihol a ja som mu v úplnej hysterii vysvetlil so slzami v očiach, čo proste sa stalo a že som zúfalý a neviem si pomôcť a už to proste bolí strašne moc. No tak on mi povedal ten svoj klasický postup, aby som trebárs na tú dcerku myslel, aby som mu poslal po internete fotku, niečo medzi nebom a zemou proste asi existuje, pretože mi bolo povedané, že dcerka dopadne dobre a že to ďalšie vyšetrenie, ktoré bude v pondelok, bude o nejakých 25% lepšie, čiže v náš prospech alebo v jej prospech. No ona mala tú hladinu asi 820 alebo 50, už si to nepamätám a údajne ten vzorek je 20, to taká normálna do 20. No a tak to proste sme sa dočkali toho pondelku, ja som sa ho ešte pýtal, jak môže byť tak istý. On hovoril, že si istý je, ja som mu zase ešte aj hovoril v rámci takej chlapskej zúfalosti, že sa možno v živote niekedy stretneme a môže už dcerka nebyť medzi nami, len z toho dôvodu, že nemal pravdu, alebo že mi niečo povedal, ja som na to veril a není tu. Takže či sa nebojí trebárs o seba, človek v zúfalstve spraví všetko, tak on hovorí, že sa nebojí, že proste to takto bude. No, takže v pondelok prebehlo vyšetrenie o 7 hodine ráno, všetko dopadlo tak v tých tendenciách, jak hovoril pán Rybianský. Zlepšilo sa to asi na nejakých 650-620 tú hladinu, takže tá tendencia do budúcna bola taká, že sa to zlepšovať bude a že môžeme teda v úvodzovkách vyťaziť alebo zvíťaziť, ale že to má správny smer. Takže to bol môj prvý kontakt s človekom, ktorý mi povedal, že si dcerku vezme do zóny liečenia, že vidí problém i vo mne, v mojej psychike a všetkom ostatnom, čo to na mňa, jak to vplývalo. A samozrejme, že je problém aj s manželkou. Takže pokiaľ mám záujem, sú tu nejaké služby, je tu nejaká ponúkaná pomoc, ktorá z mojej strany bola akceptovaná a teda sme spustili proces, ktorý sa volá nákup Somatexu. Takže ja som sa teda pýtal, čo vlastne Somatex je, kde to vzniklo, čo to vlastne obsahuje, čo to bude na nás nejakým spôsobom vyžarovať, pretože mi bolo popísané, že to svieti. Bolo mi popísané, že žijeme v špatnej domácnosti, bolo mi popísané, že spíme v zlej miestnosti, hneď mi bolo poukázané, že máme špatný spánok, že máme špatne postavené postele v ložnici, že máme v podstate byt v úrovni, kde geopatogené zóny sú abnormálne hnusné a že do pár rokov skončíme s nejakou rakovinou. Neznelo to ako výhruška, neznelo to ako laciný vtip, takže ja som ten Somatex zakúpil s tým, že mi bol dodaný, bolo mi vysvetlené, ako ho mám zapojiť, bolo mi vysvetlené, ako ho mám natočiť a bolo mi vysvetlené, že do 7 až 10 dní by sa to malo prejavovať jak na mne, tak na celej mojej rodine. Takže po nejakom čase, netvrdím presne, že to tak dopadlo, ale každopádne môj spánok, ktorý bol celoživotne špatný a katastrofálny, tak sa zlepšil do takej miery, že som sa tešil do postele viac jak na moju mladú manželku, aby som bol úprimný, pretože som sa po x rokoch krásne vyspal, do tej doby som to riešil buď nejakým práškom, alebo na Morave samozrejme nejakou skleničkou a i víc skleničkama a ten spánok proste bol plnohodnotný s tým, že i moja manželka bola kľudnejšia, i tá naša malá do tej doby, ktorá sa budila často v noci, tak spala ako veľmi kľudne. Takže to bol prvý poznatok, ktorý bol taký ako hmatateľný, že zrazu tie noci sú kľudné, že zrazu tie noci sú výživné pre nás, pre náš organizmus a že spíme cez to všetko, že stále na tých istých miestach, v tom istom byte, tak spíme ďaleko výdatnejšie a malo to na nás vplyv krásny, pretože i komunikácia sa zlepšila, i tie vzťahy sa zlepšili, človek nebol taký unavený a nervózny, takže vďaka tomu Somatexu v podstate spíme do dnešného dňa krásne, pretože ho máme do dnešného dňa samozrejme zapnutý v domácnosti. Spousta
přístrojů je v dnešní době distribuována přes biorezonanční centra, v podstatě přes centra, kde jsou už lékaři nebo senzibilové nebo zaškolení lidé schopní přesně zjistit energetický, tělesný, zdravotní stav člověka. A v podstatě byly ze začátku tyto somatexy zkoušeny na klientech těchto biorezonančních centrech, kde vlastně tyto přístroje jsou schopny změřit zátěž geopatogenních zón či jiné zátěže tohoto typu přímo na těle člověka a v podstatě během měsíce, řeknu 95-6% klientů vykazuje nulovou zátěž těmito zónami, čili dochází v podstatě během měsíce okamžitě k očištění těla od těchto patogenních věcí, které následně přestávají blokovat ten regenerační systém celého těla a dochází vlastně k celkovému zlepšení zdravotního stavu a k mizení řady chorob a nemocí. To srdce toho somatexu je sestaveno z drahých kamenů, které jsou sestaveny do pyramidy. Troufnul bych si říct, že je tam použito učení starých Číňanů, tam použito učení Feng Shui, je tam v podstatě dneska vám odborník z fyzikální fakulty řekne, že kdyby se dokázala využít energie jednoho kamene, tak by dokázalo průměrné město o 20 000 obyvatelech zásobovat elektrickým proudem měsíc. V podstatě z takovýchto kamenů je sestaven vnitřek somatexu, proto i při přerušení dodávky elektrického proudu nedojde k žádný citelný výchylce neutralizace těch geopatogenních zón. Celý ten přístroj je sestavený tak, aby nepotřeboval v podstatě žádnou obsluhu. Jde jenom o toho umístit v ideálním stavu někde doprostřed budovy a zapnout do zásuvky, nechat běžet. Jeho náběh první trvá 3 hodiny, kdy dochází k neutralizaci geopatogenních zón. A protože to záření geopatogenních zón je elektromagnetismus, tak v podstatě neexistuje materiál, který by tento elektromagnetismus jako špatného charakteru do sebe nenasál. Čili další očištění všech věcí, co se týče počítačů, co se týče nábytku, zdí a vůbec celé nemovitosti, dochází v průběhu 21 dnů až měsíce podle stupně zátěže těch geopatogenních zón a doby, vlastně, ve které ty věci nebo ta nemovitost v těchto geopatogenních zónách byla. Existuje tady něco mezi tím nebem a zemí, kde se dá zapůsobit a v podstatě kladně ovlivnit energeticky toho člověka. A všechno tady toto je to, co jsem se za ty roky vlastně naučil. A když to vezmu těch posledních x let, už nedělám nic jiného. Na zbytek věcí není čas a všechno je to vlastně to umění zhromažděné v tom somatexu.